Zverejňovanie účtov zo strany pána Kaliňáka je mediálne ohlupovanie mozgov na odpútanie od jadra problému. Nikto z prestitútov, mimovládiek ako Vieng, Čaputová, Beblava a spol, ale ani od opozičných politikov sa zatiaľ nepýtal pána Kaliňáka, na čo sú mu ďalšie dva byty v susedstve jeho bytu a odkiaľ má toľko peňazí na ich kúpu. Nehovoriac už o ďalších jeho majetkoch. Môže si to dovoliť rádovi alebo akýkoľvek občan Slovenska i s nadpriemerným platom? No jednoducho nemôže. Politici typu pana Kaliňáka áno. Lebo ich majetkové priznania sú, žiaľ Bohu, iba formálne a sú bez takej konkrétnej detailizácie, akú schválili pre sudcov. Sudcovia si nesťažujú, nemajú s tým problém. Ale prečo to politici pre seba neurobili, keď hovoria stále o tom, že sudcovia sú korupční a sudcovia sú problémom v tejto spoločnosti? No jednoducho pre seba to neurobili. Len a len preto, aby na drzovku mohli krádnuť a korumpovať sa navzájom. Pokiaľ ide o pana Kaliňáka, ja sa pýtam verejne, či môže NAKA, ktorej riaditeľ je personálne podriadený panu Kaliňákovi, niečo vyšetriť ohľadne korupcie alebo zlodejinu pana Kaliňáka. No, môže, ja sa pýtam. Je to na posmech. A doslova urážka slušných ľudí, keď takýto človek ako pán Kaliňák, pochádzajúci z prostredia Steinhübla, je na čele ministerstva vnútra. Polícia nešetrí mega zlodejiny, lebo ministrom je pán Kaliňák. No, šetrí iba, aby ľudí populisticky nasmerovali na 20-30 eurové úplatky iba policajtov, lekárov, devničku, ovocia, fľašu, koniaku. Preto polícia je v takom stave, v akom je. Ja sa pýtam verejne pána Kaliňáka, prečo ešte neodstúpil, keď doposiaľ väzeň, ktorý utiekol z Leopoldova, nebol chytený. Pritom je to človek nebezpečný pre každého občana Slovenskej republiky. Pre každého z nás. Je cvičený v karate. Taký človek je odhodlaný na všetko. Týmto sa pán Kaliňák nezaoberá, lebo on má iné problémy, iné motivácie. A s týmto človekom pani Žitňanská chce budovať právny štát.